Si ma vypredala asi najväčší koncert svoj. Ako sa cítiš, prezrad nám? No, brutálne. Sice som bez hlasu, ale aspoň viete, že to bolo live, ani nie na playback. Brutálne som že vďačná, síce bez hlasu, ale šťastná. A ja ani neviem, to sa nedá ani opísať. Ja som došla zo stageu dole, prvé čo som sa že vyplakala, sme sa tam všetci, celý tým asi plakal. Dneska plakali úplne asi všetci. Takže bolo to brutálne, ja iba strašne dúfam, že sa to ľuďom páčilo a že si to užili minimálne tak ako my. Určite, bolo to veľkolepé. A koľko trvali také prípravy? No, 2 roky sme to chystali. Prepáčte mi za ten hlas, budem musieť nižšie rozprávať. Takže 2 roky sme to chystali. A no, 2 roky dokopy. A čo bolo možno takou najväčšou výzvou? Najväčšia výzva, no, počas koncertu samotného, to bolo, že prezliekanie. Akože mali sme, že minútu 20, to vychádzalo asi cca na prevlek, takže to som sa iba postavila takto v backstage dostanu. Zo mňa strhli všetky veci a dávali mi rýchlo nové. Takže, ale stihli sme všetky prevleky, takže včera na generálke sme mali trošku problém, pretože dva prevleky sme nestihli ešte včera, ale polepšili sme sa a už dneska už to šlo. A prezradíš nám, na čo sa môžu tvoji fanúšikovia tešiť najbližšie? Nejaký nový album, alebo čo chystáš? Chystám svoj vlastný parfém. To bude ešte tento rok. On vlastne už ho máme naskladnený, na tom som pracovala 3 roky. Už máme na sklade, len teda ešte čaká na mňa, kým ho teda nafotím a spravím k nemu promo video, aké si podľa mňa zaslúži. Pretože to celé je custom, uvidíte, keď uvidíte. Takže to bude vonku tento rok, na budúci rok vlastne O2 Arena. To ste asi videli. Také malé prekvapko na záver. OK, ďakujeme. A čo by si odkázala svojmu mladšiemu ja? Môjmu mladšiemu ja chcem povedať niečo, čo je také že easy, ale zároveň ako trefné. Asi, že neboj sa, všetko bude dobré. A že aj keď máš pocit, že práve teraz padáš, tak to bude dobré a bude to lepšie, než si myslíš, že to môže byť. Ďakujeme a ešte raz gratulujeme k úspechu. Ja ďakujem. Ďakujem pekne.